Ako správne nastaviť mzdy? Nízka mzda je najčastejším dôvodom na zmenu práce. Uvádzajú ho 4 z 5 ľudí, ktorí odchádzajú za novým zamestnávateľom. Keď mzdy nastavíte správne, prilákate tým viac kandidátov a vaši ľudia budú spokojnejší a motivovanejší. Poďte sa s nami pozrieť, ako na to. Prejsť si inzeráty konkurencie sa zdá byť najjednoduchší spôsob. Správnu čiastku z nich ale nezistíte. Výška miest, ktoré firmy zverejňujú, nemusí byť vždy finálna. Keď teda chcete mzdy nastaviť správne, stavte na dáta. Prehľad vám môžu poskytnúť externé mzdové porovnania. Najskôr si vytvorte internú platovú štruktúru. Rozdielte si pozície podľa náročnosti, zodpovednosti aj prínosu. Pri každom mieste si nahoďte minimálnu, strednú a maximálnu výšku odmeny. Tá stredná zodpovedá optimálnemu platu plne kvalifikovaného a skúseného pracovníka. Teraz je čas zistiť, či je navrhnutá mzda konkurencieschopná. Na to musíte poznať medián, teda strednú hodnotu miest na konkrétnej pozícii v rámci trhu. Vlastné mzdy potom môžete nastaviť vyššie, nižšie alebo podobne ako medián. Vyššia mzda priláka kandidátov, ale zvyšuje náklady firmy. Naopak, nižšia môže uchádzačov odradiť. Mediánová čiastka umožní rýchlo reagovať na zmeny trhu, ale neodlíši vás od konkurencie. Je teda dôležité vedieť, čo je pre vás podstatné. Tak čo, ste vy a vaši ľudia odmeňovaní k vašej spokojnosti?